Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude video z hry SimCity. No, chcel som to už natočiť trošku dávnejšie, ale nemohol som. Vôbec som na to nemala čas, furt sme museli byť niekde vonku. Tak. Tak som teda na druhý deň, no vlastne mal som na to čas, ale mi to zakázali. No, proste mi to zakázali a nemohol som. Ale dosť ma to ako bavilo, tak som to hral ďalej a toto som spravil všetko. Takže čo? Máme tu 3 domčeky, kde si až postavím až vtedy, keď tuto bude mať pokoj. Toto, no thanks. Toto sa mi už vyrába ešte 5 minút. Tak, tu zatiaľ spravíme. Tak aspoň poďme do Daniels City. Moje mesto sa volá, viete ako? Bríznovo. To sa dalo čakať. Tak toto máš. Toto si kúpim. A toto. A toto. Ostatné nepotrebujem. Jo, darček, super. No, to tu zeleninu som si ani kupovať teda nemusel. No nič, to je asi všetko. A ešte vám, neviem sa vykoktať. Tak vám to aspoň teda ukážem, čo tu všetko má. Alebo áno. Tuto má takto robíky. Kokšu, to je vysoko. Tuto má hrad, myslím, že to je hrad. A no, tuto má pár domčekov. To sú asi fabriky. No tak nič. Tak to vyzerá asi jeho mesto, tak a ja idem naspäť ku mne. Tak, ja už môžem toto rovno postaviť, super. A to je asi všetko, čo môžem postaviť. Že ty potrebuješ čo ty tu spíš? Ty mákaj, ja potrebujem paňky. Ja už to nedokúpil. Super. Ešte sa by som tam asi tak mohol dať. Dobrá, nič. Nič tam nedám. Toto už asi bude táto väža. Sa z toho postaví. Ať uvidíme. Ono to je priehľadné. To som si až teda všimol, že to je priehľadné. Ale tak to asi... tak toto je niečo väčšie, než tá väža. Ty kokšo, to je fakt vysoké ako. Ja by som strašne chcel bývať tuto hore. Tu už mám 18,190 ľudí v mojom mestečku. No to som nevedel, že bude také populárne moje mesto. No nič. Toto. OK. Ešte tak dlho. No to urýchlim.
Tak, a toto stavím. Super. Tak, toto postavím. No, tak už sa to stáva. To je jedno kladivo, 4 ocele a 3 dreva. Takže jedno kladivo, nemám ocel. Sakra. Čo furt s tým je? A sem dám robiť dreva. Super. Ešte stále sa to nedostávalo, to bude nejaká... toto neviem na čo je, tak to predám. Tak. A za chvíľu už to bude. Toto je nejaké vysoké, tío. To bude zase asi táto väža. Myslím, alebo táto. To bude táto, áno. No už je to poriadne vysoké, ako. Počkaj, ako sa nám darí. Tady 90% šťastných ľudí, a kto je nešťastný? Kde je nešťastný? Jaj, to je zle. Toto mám premiesniť. Tak. Kto je nešťastný? Všetci sú šťastní. Divné. Z flašky. Jo, super, už máme ocel. Takže 8 ocelí, jedno kladielko a teraz takže presne mi to vychádza zatiaľ. OK, tak to postavíme. Ale tieto veže už sú maximálne. To mi niečo, si myslíte, je zadarmo, takže. Ale myslím, že to zabera aj dosť miesta. OK. Vy chcete čo? Add items to sell. 2 z 10. What? Toto by sa mi hodilo ako. Ježiš, pardon za tie zvuky. Toto si zoberiem. Aj toto. Super, díky, a nemáte tu niekto pre mňa taký malinký darček? Nie. Tak nič. Ešte sa vám tu vlastne predtým zabudol toto ukázať. Tak. Super.
Takže 4 klince. OK, tak to postavíme. No, pardon, ak je toto pre vás nudné, ale no, nič je správne. Ale už to ako natáčalo veľa ľudí. Už to natáčal Gogo, už to natáčal. Ešte kto to natáčal? Neviem. Ale viem, že to natáčal aj Gogo. Tak. No thanks. Vy vyrábate plenky. Super. A to už bude nejaký ten baráčičko. Neviem, čo to bude. Ale táto ešte nebude. Luxus. No, s tým kladivom to je zatiaľ naprek. Nechcem vás nechať čakať. Ale celkom pekné mestečko, nemyslíte? Ale toto už by mala byť táto výzva. Alebo nejaká iná. Neviem. Alebo buď to bude tento baráčik. Ups, pardon. To od 2019 ľudí. Ale to bolo... Je to tam. Neviem. Ale 2000... Už mám 20 000 ľudí v mojom meste.